hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson, Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, František Kovár a Viera Strnisková. V seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Elena Podzámska, Juraj Predmerský, Anna Javorková, Anna Šišková, Ján Tréger, Michaela Čobejová, Ivan Šándor, Judita Bilá a ďalší. Nemám ti veľmi čo povedať. Elena riadi podnik a Rafael Pérez sa kompletne stará o celý vývoz. Ja som akurát tak svedok. Škoda, že si nemohol ostať vo firme. Som presvedčený, že by si to robil lepšie. Kto vie? Trápi ťa niečo? Neviem. Daj si pozor na toho chlapa, Rafaela Péreza. Už mi to hovoríš druhý raz. Fabian ma vyhodil len preto, aby na moje miesto mohol prijať Rafaela. Ale ja nevidím dôvod, prečo by som mu nemal dôverovať. Je to tichý a nenáročný človek, robí si svoju prácu a je veľmi... Áno, lenže zmie sú tiež tiché, Diego. Maj sa pred ním na pozore. Ďakujem ti za radu, Jorge. Na zdravie. Na tvoje. Dobre. A teraz sa ti musím priznať. Zavolal som ti, lebo ťa chcem o niečo poprosiť. Pozri si, prosím ťa, tie mená. Áno, to sú klienti. Predajcovia, riaditelia bank, exportéri, pestovatelia kávy. Poznáš ich dobre? Áno. O čo ti ide? Chcel by som o nich niečo vedieť. Lenže nie z pracovného hľadiska, ale zo súkromného. Chcem vedieť, ako žijú, ktorí sú slobodní, ktorí sú ženatí, ktorí sú sukničkári, a ak vieš... Povedz mi aj mená ich mileniek. A na čo ti to bude? Aby som mal prehľad, s kým budem spolupracovať. Okrem toho ma zaujíma, či majú tieto osoby nejaké kontakty s Elenou Olivaresovou. Elena nie je na zozname. Nie, ale je moja pravá ruka a ona ma v tejto chvíli zaujíma najviac. Tak povediac, som v jej moci, aspoň by som chcel vedieť, čo od nej môžem čakať. Vieš, za ten čas, čo som z firmy preč, som dosť premýšľal o niektorých veciach a niektorých ľuďoch. Aj o Elene. Začala vo firme ako recepčná a pozri, kam to až dotiahla. Viacero mužov z tvojho zoznamu o ňu otvorene prejavilo záujem. Ale ona sa so žiadnym z nich nezblížila. A tu mám určité obavy. Myslím, že pre Elenu ktorýkoľvek z nich môže znamenať životný cieľ. Ja ti nerozumiem. Takmer si dovolím tvrdiť, že pracuje v kafetalere len preto, aby sa niekam dostala. Elena je ambiciózna. Už dokázala, ako ďaleko sa vie prepracovať a že nemá strach. Úprimne si myslím, že je pre teba veľkou konkurenciou, Diego. Budeš sa musieť rozhodnúť, či sa s ňou rozlúčiš, alebo prídeš o miesto riaditeľa.
robíte, pán Sanchez Sambrano? Ja nič. Hľadal som vás. Áno. Medzi mojimi papiermi? No, ja... Chcel som vedieť, či už môžeme ísť. Kedy poviete? Čakám vás v kancelárii. S dovolením. Prosím, prosím. Volal ma niekto? Áno, senior, momentík. Volali vám, aby ste potvrdili účasť na koktajle dopravcov a tiež volal senior Aurelio, správca vašej haciendy. A čo chcel Aurelio? Aurelio je už tu v meste, zavolá vám neskoršie. Nepovedal, či príde do firmy? Nie, pane. Spojte ma s mojou ženou, prosím vás. Samozrejme. Tuto máte, senora. Ďakujem. Prinesiem vám večeru? Nie, Rossio, môžeš si ísť ľahnúť. Ešte veľmi skoro, senora. Ale už ťa nebudem potrebovať. Dobrú noc. Dobre. Dobrú noc. Áno. Dobrý večer, Graciela. Áno, môžete. Ahoj, drahý. Len som ti chcel povedať, že neprídem na večeru. Idem na koktajl s dopravcami. Prídeš neskoro? Nie, nemyslím. Pôjdeš zelenou. Áno. Ani jednému sa tá predstava nepáči, ale nikoho tam nepoznám. Bude ma tam sprevádzať. Nie, nemusíš mi to vysvetľovať. Iba mi povedz, o koľkej sa vrátiš. O 11. alebo o 12. v noci. Dobre, tak nech sa ti tam darí. Berenice, nevolal mi Aurelio? Nie, nevolal. Dobre, tak sa uvidíme večer. Boskávam ťa. To bol Diego? Áno. Prečo ste mu nepovedali, že som tu? Tieto koktajly slúžia dopravným firmám hlavne na prezentáciu svojich nových služieb. A zároveň sú poľovačkou na klientov, ktorá sa končí hotovými jatkami. Ako dobre poznáš tých ľudí? Dosť dobre na to, aby som vedela, kto je pre nás užitočný. Dobre, stretneme sa na koktajle. Počkaj, myslel som, že pôjdeme mojím autom. Nie, to nie je potrebné. Preto som si kúpila auto, aby som nebola od nikoho závislá. A okrem toho ťa tam len predstavím a pôjdem domov. Necháš ma tam samého? Pozri, pôjdeme mojím autom, zostaneš so mnou a odídeme, keď budeš chcieť ty, dobre? Potom ťa odveziem späť a vyzdvihneš si svoje auto. Alebo ťa odveziem domov. Dobre, stačí, ak ma doveziete späť. Fajn.
Señorita Gracia. Prepáčte. Už domov? Áno, už, señor Rafael. A ako idete? Práve som si objednala taxík. Ale čo, vy nemáte auto? Nie. Tak potom dovolte, aby som vás odviezol domov. Nie, je to dosť ďaleko. Ale nie, prosím vás, to je maličkosť. Ale budete musieť šoférovi ukázať cestu. Šoférovi? Áno, šoférovi taxíka. Ale nebojte sa, to platím ja. Ozaj, a vy bývate s rodinou a s manželom? Nie, señor, kdeže, som slobodná. Slobodná? V tom prípade dovolíte, aby som vás pozval na večeru? Na večeru? Na večeru. Áno, señor, áno. Samozrejme, že áno. Námornú dopravu nám zaisťuje firma vášho bratranca Bernarda. Tu na suši máme 3 prepravné linky. Prvá preváža kávu do zálivu, druhá zas k Pacifiku a tretia má na starosti miestnu výrobu. Tá vozí kávu z Bieleho domu. Bielý dom. Akorát by som sa tam vrátil a zostal navždy. A nie len to. Dal som príkaz, že keď zomriem, nech ma pochovajú na haciende. Samozrejme, že by sa mi nepáčilo zostať sám po celú večnosť. Preto som dal urobiť 2 hrobky. Jednu vedľa druhej. Chcela by si tam byť pochovaná? Nie. Nie? Až raz zomriem, chcem, aby ma pochovali samu. Celkom samu. Aby som mohla v pokoji odpočívať po celú večnosť. Áno, rozumiem ti. No nič. Myslím, že prišla chvíľa, aby som relaxoval. Takže, ak dovolíš, pustím hudbu, ktorá mi pomáha meditovať. Dobre? To by stačilo. O čo sa to pokúšate? Vôbec o nič. Už som ti povedal, že táto hudba mi pomáha relaxovať. Prečo ju nevychutnávaš so mnou, Paloma? Tá vaša hlúpa hra už presahuje všetky medze. Paloma, nepreháňaj. Čoho sa bojíš? Spomienok na 2 či 3 veci, na ktoré chceš zabudnúť. Pre mňa sú to nádherné spomienky. Tak už sú tu. To som rád. Zoznámim vás, nebojte sa. Ďakujem. Elena, ako sa máte? Mysleli sme, že už neprídete. Mali sme dnes veľa práce vo firme, ale už sme tu. Diego? Dobrý večer, Julián. Slečna Elena Olivaresová z Café Talera. Teší ma, slečna. Pán Hugo Durán. Teší ma. Riaditeľ špecializovanej autodopravy. No a Dona Francisca Grijalba už poznáte. Dobrý večer, Don Francisco. Povedali mi, že ste veľmi pekná, ale klamali. Vy ste prekrásna. Bol by som veľmi rád, keby ste sa mohli zoznámiť s našim novým zariadením. Áno, to by som veľmi rada. Dostali sme o vás veľmi dobré referencie. Tak potom nič viac nehovorte. Ak mi urobíte tú čest, zatiaľ sa po vás zastavím a po prehliadkách chcete, sa môžeme ísť spolu niekam najesť. Dohodnite sa radšej s mojím šéfom. Tento pán je nový riaditeľ Café Talera. Aha. Veľmi ma teší. Vy ste Fabianov bratanec však? Áno, zastupujem ho. Chápem. Viete, bez jeho povolenia sama nemôžem nič robiť. V Café Talere sa bez jeho príkazu, tak povediac, ani listok nepohne. No, nechám vás, aby ste sa dohodli. Idete so mnou, Don Julián? Samozrejme. Prepáčte. Elena, mrzí ma to. Čo, Don Julián? Myslím Huga. To si nevšímajte. Je to moja chyba. Povedal som mu, že vy ste osoba, s ktorou sa má dohodnúť na obchodoch. Nie, nič sa nestalo. Už sa zhovára s tým správnym. A čo viete o mojej káve? Už by mala byť v New Yorku. Nie, ešte nie je, ale už je na ceste. Myslím, že dorazí tento týždeň. Na zdravie. Na zdravie. Elena, ešte ste sa nerozhodli. Prosím? No, stále neviem, či budete so mnou pracovať, alebo nie. Áno, samozrejme, Don Julián. To je pre mňa už hotová vec, ale nie hneď. Lebo mám, nazvime to, morálny záväzok k rodine Sanchezovcov. Ale určite to nie je nadlho. Skvelý, Don Julián.
Na zdravie. Na zdravie. Áno. To je dobré. Ale... Tak to bolo dobré. Bernardo, rád ťa vidím. Tiež som rád, že ťa vidím. Ako to ide v kafetalere? Nuž, veď to vieš lepšie ako ja. Len čo som prevzal vedenie, zlomili sme všetky vývozné rekordy. Je to len môj druhý deň. A ako ti to ide s Rafaelom Peresom? Dobre, Bernardo, nemaj obavy. Mám ideálnu prácu. Nemusím robiť žiadne rozhodnutia, môžem sa pokojne na celý deň vytratiť. A navyše ma pozývajú na takéto skvelé večierky. Dobrý večer. Tekilu? Áno. Dobrý večer. Predstavujem ti svojho osobného asistenta. Juana Manuela Quirosa. Teší ma. Ajde. Ešte sa uvidíme. Prepáčte. Myslím, že obchody sa onedlho rozbehnú sami. Rátame s tým, že Fabianovi sa bude s pražiarňou dariť. Tak to by bolo skvelé. Nie len pre Cafetalero, ale aj pre všetkých exportérov. Hovorili sme o vašich perspektívach, tak fabriky, ako aj rodiny, Diego. Pritom tvoja pozícia je najzaujímavejšia. Okrem exportéra kávy si aj pestovateľ, však? Skôr okrem pestovateľa kávy chce rodina zo mňa urobiť aj exportéra. A aby som bol úprimný, dúfam, že im to nevyjde. Môžete na chvíľu, slečna Olivaresová? Prepáčte. Nech sa páči. Prepáč. Samozrejme. Tak, na zdravie. Čo poviete na dnešný koktejl? Bavíš sa dobre? Áno, výborne. Rokovala som s ľuďmi Roberta Avellanedu a dopravcovia dávali veľmi zaujímavé ponuky. No, ak sa chceš vrátiť a počúvať ich ponuky, len choď. Nechcel som ťa vyrušiť. Myslím, že som tu navyše. Počkajte. Nebuďte smiešni, prosím vás. Ten, koho by mali tie ponuky zaujímať, ste vy, Prečo mi nepoviete, kto to je? Čože? O čom hovoríte? Je ženatý? Preto mi to nechceš povedať? Aby si sa vyhla škandálu? Kto to je? Riaditeľ Združenia vývozcov alebo Agustín Barrios? Len pred týždňom mu zomrela manželka. Na to vám bol môj diár, však? Aby ste ma mohli špehovať. Povedz mi, kto to je. Chcem vedieť, kto je ten muž, čo ťa naveky poznamenal svojimi dotykmi. Na toto nemáte žiadne právo. Prečo mi nepovieš, komu si písala tie verše? Povedz mi, že boli pre mňa. Povedz to! Nerobte si ilúzie a puste ma. Keď som písala tie verše, posledný, na koho som myslela, ste vy. A ešte niečo. Dajte mi pokoj. Nikdy si nezačnem so ženatým mužom. Paloma. Puste ma konečne. Už viem, že vy nemáte hanby, ale rešpektujte aspoň svoju ženu tak, ako ona rešpektuje vás. Kam ideš? Pustite ma, prosím. Mojou úlohou bolo predstaviť vás dopravcom a tu som už splnila. Dobrú noc. Počkaj. Prosím. Prepáč, dobre. Už viem, kde som spravil chybu a ver mi, nikdy sa to nezopakuje. A to vám mám veriť. Koľkokrát ste mi to už slúbili? Tento raz je to iné, prisahám. Dobre, už nechcem vedieť, s kým chodíš, ani čo robíš so svojím životom. Diego. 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 Tieto moje dve priateľky by ťa radi spoznali. To je môj bratranec Diego, riaditeľ exportnej firmy. Ahoj. Tak, nechám ťa v príjemnej spoločnosti. Ďakujem. Keď nám Bernardo hovoril, že si riaditeľ Cafetalera, netušili sme, že si taký mladý. V skutočnosti nie som riaditeľ Cafetalera. Len riaditeľský šofér. Tam tej slečnej, vidíte? To je skutočná riaditeľka firmy. Pane? No, prepáčte, slečný, ale už ma volá. Nie. Ak chcete, zostaňte so svojimi priateľkami. Prišla som vám len povedať, že odchádzam, aby ste sa za mnou nerozbehli. Dohoda znela, že ťa odveziem späť. Dobrú noc, radšej si zoberiem taxík. So mnou si prišla a so mnou aj odídeš. Pôjdem domov sama.
prenechám svoje miesto niektorej z vašich priateliek, čo vás tak obletovali. Hovorím ti, že ťa odveziem. Nie, senior. Neodveziete ma. Už mi stačilo. Prišla som sem na to, aby som vám radila a nie na to, aby ste ma špehovali a vysmievali sa mi. Viete čo? Mám toho dosť. Tu sa moja práca s vami končí. Prosím ťa, poď odveziem ťa domov. Vráti mi kabelku, lebo spravím škandál. Rob, čo chceš. Ale najprv sa pozhovárame. Už nie! Vy a ja sa nemáme o čom zhovárať. Už pre vás nepracujem. Práve som dala výpoveď. A čokoľvek máte na srdci, poviete mi to zajtra, keď vám ju donesiem aj písomne. Ale to, čo ti chcem povedať, sa nedá povedať v kancelárii. Pochopte jednu vec. Vy a ja nemôžeme mať iný vzťah než pracovný. Dala som vašej manželke sľub a ten aj dodržím. Paloma. Nechajte ma, lebo prisahám, že ma už nikdy neuvidíte. Odíďte, Aurelio. Samozrejme. Ani neviem, na čo som prišiel. Mám niečo odkázať Diegovi? Nie, netreba. Ja sa s ním potom spojím. Viete, kde ho nájdete? Ya me canso de llorar y no amanece. Ya no sé si maldecirte o por ti rezar. Tengo miedo de buscarte y de encontrarte. ¿Dónde Diego sa práve oženil. Mis amigos, que te vas. Hay momentos en que quisiera mejor rajarme. Prisahal si mi to. Úbožiak! ¡Paloma! Pero mis ojos se mueren sin mirar tus ojos. Y mi cariño con la aurora te vuelve a buscar. Ya agarraste por tu cuenta las parrandas. Ahoj. Ako si sa mal? Dobre. A Elena? Odišla domov skôr. Prečo? Nič, len tak. Chceš niečo jesť? Nie, ďakujem. Bol tu Aurelio. Chvíľu ťa čakal, ale keď si nechodil, musel odísť. Povedal, že ti zavolá. A nenechal telefón, kde ho zastihnem, alebo aspoň hotel, kde býva? Nepovedal nič. Y aunque te amo
con locura ya no vuelvas. Paloma negra, eres la reja de un penal. Quiero ser libre, vivir mi vida con quien me quiera. Dios, dame fuerza. Nie, Diego. Nedotýkaj sa ma. Čo sa ti stalo? Nič. Nič mi nie je. Por tu cuenta las parrandas. Ahoj, Margarita. Ahoj, dobré ráno. Ty si mala zlú noc? Počuj, už prišiel senior Diego Sanchez Zambrano? Nie, ešte neprišiel. Dobre, uvidíme sa neskôr. Áno. Konzorcium pre vývoz Cafetalero, dobrý deň. Áno, prepoj. Dobrý deň, señorita. Dobrý deň. Hľadám seniora Diega Sancheza Zambrana. Ešte neprišiel, senior. Ako sa voláte? Aurelio López. Aurelio López? Som správca haciendy Bielý dom. Senior Diego Sanchez Zambrano tu ešte nie je. Počkáte ho, alebo chcete hovoriť so senioritou Olivaresovou? Nie, radšej počkám. Nech sa páči. Môžete si sadnúť tamto. Ďakujem. Prosím. Kam sa ponáhľaš? Tak toto ďalej nejde. Toto je hniezdo byrokratov. Lombana neprišiel, nikto nevie, či príde a nie tu nikoho, kto by mohol podpísať ček. A navyše Graciela nemá čas vybaviť telefonát, o ktorý som ju požiadala. No, ja ti pomôžem. V čom je problém? Si zlatá. Pozri sa. Pozri, tam ten fešák. Čaká na seniora Sancheza Zambrana. Elena, čo si chcela? Servíruje sa z druhej strany. Ty nebudeš raňajkovať? Nie, káva mi stačí. Berenice, čo ti je? Nič. Jednoducho sa necítim dobre. To bude z kancelárie. Prosím. Aj dnes budeš tak dlho? Nie, dnes nie. To je pre vás, senior. Doňa Inés. Tak, už musím ísť. Ďakujem. Dobré ráno, babička. Nie, nič súrne. Prečo? Tak dobre. Nie, odchádzam. Áno, uvidíme sa. Babička sa so mnou potrebuje súrne zhovárať. Už mám najvyšší čas. Nebudem jesť. Uvidíme sa večer. Nehnevaj sa, že som nechá raňajky. Nič sa nestalo. Diego, drahý, prepáč. Naozaj sa necítim dobre. Ja viem. Tráviš tu veľa času sama. Čo keby si zašla navštíviť rodičov? Radšej chcem byť s tebou. Poďme dnes niekam na večeru. Dobre? Dobre, rezervujem stôl. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobre. Áno, o 7:30. Malý moment, Don Julián, sadnite si, prosím. Elena, je to súrne. Vieš čo, zavolám ti neskôr. Ahoj. Tak o čo ide? Čo sa stalo s kávou? Čo je s kávou, ktorú som od vás kúpil? Je na ceste do New Yorku. Už prišla. Ale klient ju odmietol pre zlú kvalitu. Už je v New Yorku? Nie, nerozumiem. Ja tomu tiež nerozumiem.
A som na pokraji bankrotu. Nemôžem prísť o $3 milióny a o najlepšieho zákazníka kvôli vám, Elena! Prosím vás, počkajte, Don Julián, o nič neprídete. Upokojte sa, Don Julián, musí sa to nejako vysvetliť. Dovolíte na sekundu? Lenže ja nechcem nejaké vysvetlenie. Chcem, aby ste ten problém vyriešili a to hneď teraz. Opakujem vám, hneď teraz! Don Julián, počkajte, prosím. Som znepokojená, pretože sa mi snívalo s tvojím otcom. Videla som ho sedieť v kresle na haciende so smutným výrazom. Viem, že ho voľačo trápi. A čo ho podľa teba tak veľmi trápi? To, že ty a Diana ste spolu tu, kým tvoja sestra Daniela je sama kdesi v Európe. Lebo študuje. Nie, už doštudovala, Diego. Pýtala som sa jej, kedy sa vráti, povedala, že nikdy. Vraj tu nemá čo robiť a radšej zostane v Paríži. Mne povedala to isté. To dievča si nedá povedať, Diego. Musíš sa s ňou pozhovárať, prosím ťa. Babička, prepáč, ale to nespravím. Ah. Ak chce Daniela ostať v Paríži, musíme rešpektovať jej rozhodnutie. Nie, nemáš pravdu, Diego. Kým aj ona nebude s vami, tvoj otec nebude môcť odpočívať v pokoji a ja nebudem pokojne žiť. Dobre, babička. Sľubujem, že sa s ňou porozprávam. Dobre. Tak čo, už si pokojnejšia? Prepáčte, mladý senior Diego má súdny hovor z firmy. Ďakujem, Magdalena. Prosím? Prepáčte, že vás vyrušujem, ale máme tu problém s dodávkou Dona Juliana Mendesa. Zdá sa, že vážny. Veľmi vážny. Potrebujeme, aby ste hneď prišli. Dobre, idem tam. Señorita, musím súrne hovoriť so seniorom Diegom. Nedá sa s ním spojiť? Už tu mal byť. Nemôžem dlho čakať. Zmeškám lietadlo. Tak choďte za senioritou Olivaresovou. Určite vám pomôže vybaviť všetko, čo treba. Áno, máte pravdu. A kde ju teda nájdem? Prvé dvere vľavo, tadiaľto. Ale Fajn. vezmite si menúku. Ďakujem. Smiem vstúpiť? Prosím. Tak čo sa stalo? No, zatiaľ tomu celkom nerozumiem. Práve som hovoril s vašimi agentmi v New Yorku a povedali mi, že oni dostali kávu v poriadku. Tu je kópia potvrdenky. Poslali mi ho faxom. Káva bola v perfektnom stave. Ale to nie je možné. Môj klient tvrdí, že všetka káva podľahla plesni. Nezachránilo sa ani zrnko. Tento fax potvrdzuje, že sme kávu dodali v poriadku. Možno, že váš zákazník ju zle uskladnil, uložil ju v zamorenom sklade a kontaminovali. No, tak to by bola ozaj smola. Ale ešte stále ste nič nevyriešili. Pozrite sa, pane, riešenie je bohužiaľ mimo nás. My v tomto prípade za nič nezodpovedáme. Samozrejme, ak vám môžeme nejako pomôcť, tak nám to povedzte. Pomôcť mi? Za toto sa budete zodpovedať. Pozrite, skúste zavolať svojho agenta v Spojených štátoch. Možno je to ich chyba. Smiem odísť? Don Julián, prepáčte nás. Toto je kancelária slečny Olivaresovej. Teraz nemôžem nikoho prijať. Ale ja... Prosím vás, zatvorte dvere. Prišli ste v nevhodnej chvíli. Prosím vás. Takže, Elena, čo budem robiť? Bože. Aurelio? Dobre, že si tu. Diego, konečne. Musím naspäť na haciendu, ale nemôžem prísť bez peňazí. Áno, ja viem. Počkaj ma tu. Nie. Počkaj, vieš čo? Radšej ma počkaj v mojej kancelárii. Sú to tie dvere na konci. Dobre. V New Yorku je škandál pre 25 000 vriec kávy, čo sme dodali. Čo sa stalo? Boli v zlom stave. Zákazník Juliana Mendesa odmietol zásielku. Zdá sa, že ju zle uskladnili. V hre sú skoro $3 milióny a samozrejme hľadajú vinníka. Kávu kontrolovali? Spoločnosť potvrdila kvalitu. Nikto to nevie vysvetliť.
Nakoľko sme v tom namočení my? Nie, nič sa nedeje. Zistiť, čo sa presne stalo a kto je za to zodpovedný. Samozrejme, že zodpovednosť nesiete práve vy. Som takmer na mizine. Bola to z vašej strany špinavá hra, Diego. Prosím ťa, Julian. Nikto s tebou nehral špinavú hru. Ako ti to mám dokázať? Pozri, v tomto faxe tvoj vlastný agent potvrdil, že prevzal kávu v poriadku. Je to akési čudné, nezdá sa ti? Všetko je to veľmi podozrivé, Diego. Tvoja rodina predsa nikdy nemusela robiť takéto podrazy. Don Julian, prepáčte, že vám to pripomínam, ale Diego s tým obchodom nemá nič spoločné. Rokovali ste priamo s doktorom Fabianom. A kto odoslal kávu? Ja osobne, Don Julian, som dala príkaz. Viete čo, Helena? Myslím, že by ste v tom nemali figurovať. Obviňujete sa za niečo, čo sa vás netýka. Don Julian, je zjavné, že Diego s tým obchodom nemá nič spoločné. Je vám jasné, čo robíte? Veď dávate za neho ruku do ohňa! Áno. Dobre. Dôverujem vám. A veľmi dúfam, že do toho nie ste zapletená. Uvidím, čo môžem urobiť. Ale vy dvaja sa za to budete zodpovedať. Veľmi ma mrzí, čo sa stalo Julianovi. Ďakujem ti. Skutočne som nečakal, že by si práve ty dala za mňa ruku do ohňa. Veď ani ja. V prvom rade musíme zistiť, kde ten problém s kávou vlastne vznikol. Podľa mňa nie je čo zisťovať. Z našej strany je predsa všetko jasné. Aspoň toto môžeme urobiť pre priateľa. Keby nešlo toľko kávy, tak my ju nahradíme. Zavolám Fabianovi, čo sa s tým dá robiť. Čo tu chce Aurelio? Vyzdvihnúť výplaty za zber. Nemaj obavy, nevie, kto si. Len mu dám peniaze a pošlem ho späť na haciendu. Ďakujem, Diego. Nevieš, ako rád ťa počujem vysloviť svoje meno. Čo ti mám na to povedať? Aj mne je Juliana ľúto. Urobil som s ním obchod a dosť. Tam sa moja zodpovednosť končí. Vlastne to ani nebol obchod, skôr láskavosť. Buď pokojný, starec. Máš doklad, ktorý potvrdzuje, že všetka káva sem prišla v poriadku. Takže to nie je náš problém. Nie, nesmieme v tom Juliana len tak nechať. Nemôžeme s tým nič robiť. Pozri, Diego, nauč sa konečne, že v tomto obchode neexistujú žiadne city. Musíš byť tvrdý. Pretože všetci sme v nebezpečenstve, a to stále. Mne je tiež Juliana ľúto. Ale pravda je taká, že musím už zložiť. Burza sa hýbe a treba začať pracovať. S Bohom. Áno. Buď ty, alebo ja, Julián. S dovolením, pane. Tu sú množstvá aj suma. Áno. Vďaka. Tu je to, Aurelio. To je všetko, Graciela. Áno, señor. Takže slečna Olivaresová ťa nechcela prijať? Zavrela mi dvere pred nosom. Takže si ju nevidel? Nie, nevidel, len počul. A stačilo mi to. Aj tak dobré. Idem, lebo ma to lietadlo nechá. Dobre, odprevadím ťa. Zavolaj, aby si mi povedal, ako dopadol zber. Jasné. Tak sa tu drž. A šťastnú cestu. Maj sa, Diego. Aurelio odišiel. Nepovedali ste mu o mne? Nie, pravda, že nie. Spýtal som sa, či ťa videl a povedal, že nie. Či ma videl? Áno,
Povedal mi, že mu stačilo počuť tvoj krik. Vstúpte. Slečna Elena Olivaresová. To som ja. Toto je pre vás. Ďakujem pekne. Prosím, dovidenia. Elena, veľmi dlho som ťa hľadal. Bolo ťažké nájsť ťa. Dúfam, že ťa kvety potešia. Diego, dohodli sme sa, že už žiadne kvety. Ja? Bol to niekto z tvojich obdivovateľov. Ja som ti ich neposlal. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Martin Némety. Produkcia Naďa Marákiová. Asistentka réžie Mária Siváková. Preklad Alena Berníková. Dialógy Stanislav Kaclík. Dramaturgia Darina Hlúchová. Réžia slovenského znenia Zoro Laurinc.